vždycky sa zvyknem najprv pomodliť. Naša mama vždycky nás naučila, alebo vštepila takú špiritualitu. Keď si v ohrození, k Panny Márii. Keď potrebuješ rýchle správne hovoriť, k Duchu Svätému. I nie, že by som bol taký nábožný, ale furt som v ohrození, alebo treba rýchlo dať čo povedať. Tak Panna Mária, Duch Svätý, to je moja špiritualita. Hej? Tak jedno druhé. Panna Mária, Duch Svätý. Hej? Tak najprv k Duchu Svätému. Všetko, čo poviem, nech je oslavený Boh a Matka Božia. Nie nejaký žakovský farár. To teda nie. Na to som tu neprišiel. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu Kriste, naplň nás svojim Duchom Svätým, prenikni a ovládni nás tak úplne, aby náš život bol odrazom Tvojho života. Zažiar nás svojim svetlom, aby všetci tí, ktorých budeme stretať, pocitili Tvoju prítomnosť v nás. Osvecuj iných cez nás šír svoje svetlo na tých, ktorí sú nám zverení. Nech kázne od Tebe je sila nášho príkladu. Táto sila nech pramení v láske, ktorou žije naše srdce pre Teba. Amen. Zdravá z Mária. Si medzi ženami. Žehnaný. Svätá Mária, Matka Božia. Teraz v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Spomínal som, že som tu chodil do školy, na tú poľnohospodársku. Ďakujem Pánu Bohu aj svojej babke za to. Babky, u starej mámy som sa dozvedel, že to nie ja som si zvolil kňazstvo, ale 3 ženy obetovali chlapca Pánu Bohu. No darmo, že ja som chcel ženu, že som chcel dceru. Za dceru by som vymenil všetko na svete. Ukáž prstom, vymením za dceru. S Ježišom som vyjednával, môj Bože, budem robiť horské službe, budem mať koňa, pušku, budem chodiť na karate a prvú mi dáš dceru. Prvú dceru, môj Bože, daj mi prvú dceru. Ostatné už, jak ty chceš, ale prvú dceru. Pamätám si, jak som hovoril, keď žena bude chceť 5 detí, ja chcem 10, a dokopy 15, ale prvá dcera. To vždy tak to bolo. Potom ten úraz všetko otočil. Tu, keď som prišiel do Nitry, no bol tu pán biskup Pastor, si ho nemôžete pamätať, pred 33 rokmi som odišiel z Nitry. 33 rokov, že tomu. Je to len tak, jak, a už to je tak, jak bičom pleskol, keby, 33 rokov, tak pošlo. Pamätám si, keď vy, čo tu máte, však tu ako zázrak sa mi zdá, že také dačo my sme nemohli mať. My sme také dačo nemohli mať. Vy, že sa tu takto stretáte, máte kňaza, môžete takto verejne. My sme sa museli skrývať na fare, museli dávať pozor. Eštebáci boli. Teraz sme utekali cez hrad. Tých sme v noci prevádzali tam chlapcov, dievčata stade, lebo čakali vonku na námestí. Ani sa mi veriť nechce, však, že také dačo vy máte, také jedinečne to máte, jedinečne. No a vidíte, Pán Boh to tak riadi, múdro riadi. No a ja som nevedel, že tu budem, však do Nitry, ale Pán Boh to tak zariadil. No a pamätám si v Kežmarku, keď sme sa chceli tak modliť dlhšie za komunizmu, tak tajne. Na Zelený štvrtku, alebo kedy sa zamkol kostol a takí mladí, jak vy, všetko v tichu, v tajnosti, zamknutý kostol, hrali na gitare po tme. No eštebáci chytali, vždycky však po tme. A raz si pamätám, ja som na taký chorusík, nemal som na to nikdy tak, mal som netierky, alebo tak, čo aj mám ešte teda, keď sme boli v Medžugorje, oni aleluja, hosana, tam skáču. Ja veľmi na to nesom, ja tak cúvnem dozadu a netierka hovorí, ty Maroš, to je svätá omša, páči sa ti? Toto je paráda. Dobre. Každý máme tu iný druh nábožnosti. To nie je zlý, keď je iný. Ja som si skúsal, čo sú oáza s gitarami, čo je téze, červené tie sviečky, žlté, aj tak, a tie pesničky krásne, čo je obnova Duchu Svetom v okuláre. Však a také, to sú rôzne druhy nábožnosti. Na lúke sú len žlté kvety, sú aj červené, fialové, alebo jaké už sú aj poriadne kvietky, poriadne, však to sme my, však, ale sú rôzne kvety. No a vidíte, Pán Boh si všetko múdro riadi. A
tam vtedy, teda, keď sme sa modlili, ja som zašiel na chorus, chcel som byť sám a prebral som sa až vtedy, keď zamykali kostol. Si myslím, no názdar. Hej, a to tak v novembri bolo a mrazy a som rýchlo zbehol dolu a ten je teraz farárom, čo zamykal kostol. Ja som ho ešte búchal, hej, počúvaj. On vedel, že dačo straší, rýchlo zamknul, utekal preč. No ja som celú noc bol v kostole. Ty človeče, prvý raz, vieš čo... Pater Pio sa vraj pomodlil za deň 80 ružencov. Ja za tú noc 36. 36 ružencov som sa vymodlil. Ty už, ak som sa modlil v Rusne, dačo prasklo, myslím, pánečku, tak červené svetielko. A sa mi to zapáčilo. Najlepšie, keď ráno som prišiel a teraz ja po ranej svätej omši a brat kúkal na mňa, hovorím, kde si bol? Potom ti poviem, a už som išiel spať. Hej, to z piatku na sobotu. A potom sa smiali. No som mal taký červený, vyštípaný mraz bol. A tu som sa naučil. Si myslím, paráda, ty to je v kostole sa modliť, ty to je dobré. A v Nitre som tu do Františkánov chodil a tam pri Panny Márie, tam za roh, ku Panny Márie, tam som sa skryl. Som si pozrel dráhu kostolničky, ktorá keď zamykala, ona bola taká správna pani kostolnička. Raz začala omšu bez nás, hej, že išla, na začiatku chystala tie veci, tam kopla do zvončeku, organista, omša sa už začína. A farár počúva a hovorí, ty, chlapci, poďte šikovne, takto začal omšu. A ona hovorí, ešte nie. A my sme medzi tým nabehli, už. Tak to bolo dobre. No a som sa naučil tak, pozeral som jej dráhu, som videl, jak chodí, jak zamýka kostol, kedy sa dá fiknúť, kedy sa tam dá skryť. Prvnež farára ona išli do sakristie, ja som vtedy sa skryl do Rudskej jaskyne, keď tam nikto nebol, piv za roh. Ona prebehla, zamkla kostol, išla to a jak odomykala kostol, som vedel, že treba, aby som bol už za oltárom a jak ona odomykala, bola chrbtom ku mne od oltára do sakristie. A už som sa to naučil a chodil som v noci do kostola. Moji spolužiaci mysleli, že za frajerkou chodím. Hej. Furt, kde ty ideš? Maroš, kde ty? A to tak. Hej, furt. To bolo fajn. Normálne v noci sa modliť som. Co sa to naučil? Naučil v noci modliť, to je Amerika. To je Amerika, hej. Až do vtedy, kým sme neprešli tak, neviem, či to bolo na dušičky, alebo na jarné prázdniny, išli sme a farár dal zrobiť poplašné zariadenie. No a ja normálne vyjdem z Lurdskej jaskinky a no nazdar. Farár, kaplan s palicou, tam ešte takto pribehli do kostola. Pán farár bol dobrý, povedal, Maroš, keď chceš, tu máš kľúč. Ale povedz mi, že vypnem poplašné. Už som potom tak nechcel chodiť, bo ja som barz nechcel, aby on vedel, že ja idem. Ja vtedy, keď ja chcem, ja a Boh. Taká láska naozaj s nama tendenciu sa skryť, neukazovať. Keď sa dvaja boskajú, keď príde autobus a hneď v budke, tedy sa boskajú. Dačo neštimuje. Všetky chcú presvedčiť, ak sa majú radi. Dačo tu nepasuje. Naopak, vystačia si oni. Len ty a ja. No a Boh. Tedy, hej, tak skoro skryť sa. Kde si tendenciu neukazovať sa. Hej, čiže prosím, tak si ma Pán Boh chystal. Hej, detko môj čítal žalmy. Chodili sme na kone, ja som bol druhý najstarší, ale taký najslabší som bol. Taký môj mladší brat, o 2 roky mladší, silnejší bol do mňa. Ja som bol zakernejší, keď sme sa bili. No, ale detko bral na koňa väčšinou mňa. Hovorí, poď Marko, ideme. A v nedelu, hej, babka, kde to ideš? A detko už murknul, hej, a už poza babku dobral koňa, v nedelu nerobil, hej, ale zobral voz a išli sme smerom tam, jak je ku zelenému plesu, cez bielu vodu. Biela voda bola krásna, si sa mohol napiť. Dneska, keď sa napiješ, to ďakujem pekne. Tam sa mohol napiť, tam sme chodili na pytliačku, tam bolo dobre. To bola biela voda. Amerika, ako naozaj taká príroda pekná. Toho roku som bol v lete tam pozrieť, som bol úplne sklamaný. Myslím, to není možné. To není možné. Som tiež vedel, kde sme sa kúpali, kde sme chytali ryby. Hej, tu nám mi mama rozprávala o nezabudke. Najradšej mám nezabudku. Prečo? Kúkni sa, aký maličký kvietok a aký krásny. Otrhnem dakedy nezabudku, vezmem, keď idem na koni dosť jazdím, kúkam na nezabudku. Taká krásna, taká maličká, taká krásna. Som povedal, keď raz zomrem, tak na hrob mi dajte nezabudky.
Celkom maličké, skromné a tak krásne. Kúkaj na nezabudku, aká je krásna. A mama hovorila, mami, prečo to je ako je nezabudka? Keď Pán Boh dával meno kvetom, ona vždycky zabudla. No a potom jej povedal, budeš sa volať nezabudka. No tak to som si pamätal už, keď som tam bol a mama už je mŕtva, tak som si to pospomínal, hej, tie veci. Potom kniha Žalmov, no detkovi som zobral tú knižku, detko, jak to môžeš čítať? A čo sa ti nepáči na tom? Basničky? To mám furt 5 z basničky, hej, sa mi zdalo, že basničky. A som šiel na vojnu a zobral som knihu Žalmov. Za komunizmu, no sa nepohoršite, na záchode som mal skrytú. Za mysol som vždy rozšruboval písmo, tam som furt som sedel dlho na záchode. Však, no som čítal, ja som nemohol jak vy. Tam som mal skryté knižky, v záchode. Rozšruboval som si čítal pašované knižky tam, na záchode. Som nemohol jak vy. Vy máte takúto možnosť, my sme takú nemali. Hej, a Pán Boh si ma chystal na breviár. To je kniha Žalmov. Som nevedel, ja som otvoril žalmy a pomaly čítal si myslím do keľu. Ty, však to je ono. Potom sme boli na vojne, som bol u tankistov, takú kariéru mám, dokonca kapitán som, človeče, keď dačo bude treba brániť, zavolajte. No prosím, sme boli na vojne, tak sme sa stretávali tak v lese. Keď sme boli na cvičení, 2 týždne sme boli zakopaní tam, alebo s tankami, tank v lese horúco, nevydržíš, bo dusno a v zime zima, ty človeče, len bufík musíš zapnúť, nedovolia bufík. Zase máš chladničku. Alebo púšť, alebo chladničku v tanku. To také. Však tam sme mali v lese skryté písmo, tam sme sa spolu modlili. Hej, vidíš, jak Pán Boh dali ma ku väzňom som mal na starosti. Hej, bývalých kriminálnikov. Kto vedel, že si ma Boh chystá na tú službu? Boh to vedel. Ja som sa naučil tam svárať. Prezliekol som si monterky vždycky, tam tankistické sú také černiaky, furt černo som bol, do kanála sme kopal s nimi, však na posmech som vyšiel zo začiatku, že čo to ja robím, keď ja ich mám iba strážiť. A nestrážiť, zadeľovať pracu. Ten, čo ich strážil, mal samopal a ostré naboje. A ja som s nimi robil. A pomaličky si ich získaš. Pomaly. Však vidíš, ako všetko Pán Boh múdro riadil. Keď spomnem na detstvo, pamätám si, chodili sme do škôlky. Pamätám si z detstva takú udalosť. Určite sme dačo vystrojili, ja neviem čo. Neboli sme neviniatka. Jasne, že tu učiteľky, ako keď nás trestali, to ako na 99,9% to sedelo. Hej, to furt sme my dačo. Ja nech aby som, že nespravodlivo. My sme boli takí lotri, furt dačo zrobiť, alebo tak. Ale pamätám si, jak nás raz potrestala učiteľka v škôlke. To bolo hrozné. Vždycky išli na záchod najprv chlapci, utreli dupy tým chlapcom všetko, potom sme išli von, išli devčatka. A nás tá učiteľka potrestala tak, 3 sme boli, vyzliekla nás do hola, 3 chlapcov a postavila nás tak na také vyvýšené miesto a pamätám si, jak sme revali, všetci 3. To bolo hrozné poníženie. Prišli devčata, len tak cez hmlu som ich videl, jak cez smutné sklo a oni sa smiali, ukazovali, jak mňa to zranilo. Ja chlapec som bol strašne poranený. Strašne. To dlho sa neslo so mnou. Dlho. Toho roku na jar som bol chorý a jak som ležal, mi to prišlo na Aj meno tej učiteľky viem. Do dneska. Ona už bola vtedy stará, dneska už je asi mŕtva. A po 50 rokoch ja som jej poslal požehnanie z postele. Si myslím, Bože, jak je fočistí, odpúšťam jej jedinečku, ja som na ňu zabudol, odpúšťam. Však už aj som posielal, odpúšťam. Tak ma to silno zranilo. Prišla mama po mňa do školky a ja hovorím, mamka, no, tá pani učiteľka je zlá, ty neukazuj. Ona je zlá. Ja som to nevedel povedať, tak jak dneska by ju možno za pedofiliu zavreli, alebo ja viem čo. Ja som to nevedel naformulovať. Mamka, ona je zlá, mi ubližila. Mamka, ona je zlá. Ja ju nemám rád. Mama mi jednu ruku, druhú ruku, ale ja ťa mám rada. Otočil som sa na mamu. A ja ťa milujem, mami. Naraz bol leukoplas na srdci. Zalepená rana. S láskou. To bolo super. Potom nás strihali. No, ten, čo ministroval tu, také som mal takedy vlasy, tu už potom tak natoč. Hej?
neviem, jak sa volá na krstné meno. Erik. Som prišiel tu do Nitry, ešte som taký ako v maturice. Si myslím, naopak. Hej, tým. My sme nemohli mať dlhé vlasy. Tadeže my sme mohli mať také vlasy. Na blbečko nastrihali. Pochytali nás tak, školkárov, po jednom, jak baránkov. Jak baránkov. Plakali sme. Devčatá mohli mať vlasy, jak chceli. Ale my sme boli na blbečko. Prišiel holič, nemal elektrickú mašinku. Ručnú. Žak to bolelo, on prišiel pripitý a teraz nás chytil a na tú stoličku takú krúciacu a nás strihal jeden po druhom. Jak sme mi plakali a devčata sa zasmiali. A zase slzy. Ja nemohol som s tým spraviť. Nič. Strašné poníženie. Prišla mama po mňa, Maroško, to čo je? Mamka, ten ujo, a to tak bolelo. On bol opitý. Kto? Čo? Pozri, jak ma spotvorili. Ale mne sa aj tak ty najviac páčiš. Mamka, mám ťa rád. A ja ťa mám rada. Leukoplas na srdce. Asi, matka hneď zalepí. S čím? S láskou. S láskou. A jemu som poslal požehnanie, keď som bol chorý. Tomu holičovi. Však možno čakal v očisti práve na to, aby som mu to odpustil. Bože, za všetky odpustil. Koľkokrát ma neskôr zobliekli do hola a ostrihali podľa svojho vzoru. Na vojne. Keby sme to dneska dali, keby sme dali 50 žien, jak nás dali 50 chlapov, jak dobytok do hola, zobliekli pod jednu sprchu a ostrihali na blbcov. Keby som to dneska tak dal 50 žien, len pod sprchu, tú diskrimináciu, celý svet by to obletelo. Koľko chlapov tak diskriminovali? A to nebolo to najväčšia diskriminácia, že nás ostrihali, zobliekli do hola. Oni nás učili vraždiť. Prečo? Len preto, že je Nemec? Len preto, že je Francúz, Angličan? Tak si kúkol hore a musel si poznať lietadla. Tankista, gulomet na vrchu a zostreliť lietadlo. A ty si ho musel podľa siluety. Čiernym bolo. To je americké lietadlo, anglické, toto je ruské. Ty si podľa siluety, tak sme mali na plafóne a ja si myslím, Bože, čo ja by som robil, keby som strieľať? Ja by som strieľal vedľa. Ja by som vedľa strieľal. Si myslím, Bože, čo ja som bol smiešný vojak. Jak by som to? Teraz si v srdci dá takého mladého chlapca, si ty musíš vysporiadať. Čo keď dá čo mu dojde? Nie už potom, keď dojde, nevieš, čo máš robiť. Tak, aby si vedel, čo máš robiť. To bolo poníženie a diskriminácia. Strieľať druhého len preto, že je z iného národa. Čo som s tým vedel spraviť? Nič. Hrozné poníženie, potupenie. Potom sme boli na základnej škole a pamätám si, jak cez prestávku, takí osmáci, deviatáci, myslíš, že ti tak posedia 5 minút cez prestávku na školskom dvore, ten štuchol do toho tak primerané veku. Však. A naraz prišiel učiteľ a z tej trmy vrmy, ja som sedel na lavičke, chytil ma za ucho, dvihnul ma a vyfľaskal tak, že mi šla krv. Nešla krv. Vedel som vydržať, otec bol alkoholik, keď ma zbil, vedel som vydržať. Otec, keď ma čapnul, naraz mi krv vyšla. Utrel som si, vieš za čo? Keď som povedal, vyrovnávka z druhej strany. Prečo taký tvrdý otec? Dneska tomu rozumiem. Boh si ma chystal na prácu s mojimi ľuďmi. Dobre, že som mal taký Rangers výcvik. Človeče, to bolo dobre. To bolo dobre. Otec bol tvrdiac. To, čo mama 2 hodiny vysvetlovala, otec za 2 sekundy vysvetlil. Keď som povedal, že neviem, z druhej strany. To išlo. Prosím pekne, prišiel ten učiteľ, zmlátil ma, išla mi krv. Tak ma zbil. Zúril. Neplakal som, hoci som mal slzy na krajičku. Hovorím, pán učiteľ, za čo to bolo? Ty suploš, ty sa ešte pýtaš, sa vrátil a znova ma šťapal. Ty na mňa hrešiť nebudeš. Vtedy som sa rozplakal. 8, 9. Kým mi poranil telo, to som vydržal. On mi poradil dušu. Hovorím, pán učiteľ, cez slzy som už hovoril. Ale ja som nikdy v živote nezahrešil. Nikdy v živote. Kto ma počul hrešiť? Pán učiteľ, to je krivda. Ticho buď. Pán učiteľ, si poviem to otcovi. Počkaj. Otec taký, ten by mu naložil. Si poviem otcovi. Poviem to otcovi, poviem. Potom som sa ukľudnil. Už
Už som prišiel kľudný domov a tak som len tak ťuknul na toho učiteľa. Otec, vieš čo? A ten učiteľ tak, ty vieš čo, on bol u nás na praxi. A kde? Vo vagónke. Otec vo vagónke robil, mal na starosti tých na údržbe takých chlapov a tie letné aktivity za komunizmu, to na družstvo alebo do závodu a potom sa písal posudok, že pomáhal budovať socialistickú vlast. No to také sme chodili aktivity. Však. A hovorím, on bol u teba? Hej, v našej dielni. Vieš, aký sme mu dali dobrý posudok? Otec jemu? Hej, ja som to podpisoval. A ty na milimeter som mal na jazyku. A on ti zmlátil syna. A zadarmo. Nepovedal som to. Chcel som chrániť učiteľa, ale najmä otca. Aby som ho nepopudil k nenávisti. Hryzol som do jazyka a odpustil som mu to. Prešli pár rokov. Ja som sa modlil breviár a takto pod tme bucha na dvere. Na moje fare. Otvoril som dvere a som spadol skoro z noh. Môj učiteľ. Odrezané nohy, len petima a na barlach. Karta sa vymenila. Teraz ja som jeho šéf. Je u mňa. A furt ho naťahujem. No tá čo, kedy ťa idem na ten krst? Ešte počkaj. Týkame si. Komunista bol, dávam mu čas. Malo som trpezlivý, môj Bože. Malo sa modlím. Prečo ešte není pokrstený? Modlí sa aj on. Veď vidím cez ruženec, máme pred omšou ruženec, po omši ruženec, ráno ruženec, na obed ruženec, večer ruženec. Františkáni boli u nás, hovorí, ani my toľko ružencov nemáme. Hej. A ja vidím, že sa modlí. On, komunista bývalý, ale to nič, že sa modlí. Vedľa neho na vozičku v tej uličke taký chlap, už tak mu tečú sliny, neudrží sliny, sople, tak, na vozičku, starší pán. Ten učiteľ ho utiera. Ja to cez omšu vidím, kúkam si, myslím, dobre, Bože, dobre, už je to dobre, Bože. Hej, utiera ho. Koľkých tam tých ľudí naťahuje, keď pozrieš na neho sliny, sople, on ho pekne utre. Výborne, Bože, len ten krok. Hráme zápas. Koľko rokov už? Tak, jak s tým Maťom. Však hráme zápas. Potom, hovorím, chodíme do tých Tatier, tam drevo a potom do vojenských lesov. Brat chodí s chlapcami do Tatier a do vojenských lesov, čistíme tie potoky, za to máme drevo potom. No a išli sme z hora, z Tatier a z Tatranskej Lomnice dve také zakruty sú. Jedna, druhá a potom ide Eurocamp, keď ideš dolu na Veľkú Lomnicu. A išli sme s autom a naraz kame tam blikajú auta, smerovky, všetko. Už pri tme bolo, si myslím, čo to je? Stojte, chlapi. Zaopatriť. U veľa ľudí som už zaopatril. Aj tu v Nitre, chlapca. Však tu príľbu mal zodretú, s čím som zaopatril. Už bol mŕtvy. Tu, za Nitrou. Už mám taký pech, kedy nevedeli, tam z mosta zase zošiel dolu, tam nadával, preklínal ten zachránár. Nenadávaj. A čo ty chceš? A ty čo chceš? Tam môžeš mňa spustiť. Mňa spustili, ja som ho vyťahol. Ty si zachránár? A čo má byť? Teplo, ticho, tekutiny, transport, či čo to je tie 5T? Prosím. A hovorím, nič toho nesplňaš. Potom sa zahambil, ticho bol. Hej, prosím, aj tam. Išiel som teda rýchlo zaopatriť. Aj teraz mám olejky pri sebe, keby havárka. Som vysekával z auta, tiež preklínal, nadával. Hovorím, ty nepreklínaj, hovorím, čo? Za chvíľu môžeš zomrieť, chlapče. A ty si čo? Farár. Prepáčte, pán farár, to mne sa ospravedlňuješ? A už som ho spovedal, kým bol zacvaknutý. A prišli chrbticu, pánečku, dávali tú desku pod neho, vyťahoval z auta, koľko razy, všeličo však. A teraz prídem tam a motorkár, to tí hromy, blesky, viete, aké to majú tie chocholy a tie strápce. Vyletel tam na tej zakrute, pošiel medzi stromy. Ja som pribehol, teraz tam kopec ľudí a teraz sa opýtali, ty si lekár? To tí jeho chlapci, kolegovia. Nie. Si zdravoťak? Nie. Ošetrovateľ? Nie. Kto si? Farár. Ani som nedopovedal. Ten druhý ma tak kopnul do zadku, čo som sa vystiskal naraz tou borovicou. Hneď som sa otočil, hneď bojový postoj, zenku cudáči si myslím, páni moji, a taký vnútorný hlas. Teraz je odkrytý. Jedno giakucuky, nebude treba druhé. Pôjde k zemi.
daj, je odkrytý teraz, potom už nebudeš mať čas, teraz. Hej, malničku, nie. Vrátil som sa do auta a chlapci hovoria, čo je, farár? Ale nič. Čo je? Nič. Došli sme do veľkej Lomnice tamku pri cestu. Kopnul ma do zadku. Čo? Otoč auto. Moji vrahovia a bitkári, človeče. Z tých parádnych motoriek by bol kovošrot. A sme mali takú rekolekciu a hovorím, no ešte tak, hovorím, že farár, urob niečo s tým. Urobil som. A čo? Poslal som mu požehnanie. Jemu? Hej. My by sme mu zuby. Dobre. Hej. Dobre. No prosím, potom sme mali rekolekciu s kňazmi. Hej, veľa kňazov bolo, okres Poprad, Kežmarok. A jeden z kňazov len tak povedal pred všetkými. Farár Kufa za pár korún pokrstí aj psa. A mňa tak cuklo ma. A zase, krátko na to. Farár Kufa za pár korún aj psa. A môj kaplan prišiel ku mne, plakal. Farár, počul si? Veľmi dobre. Ale počul si, čo o tebe povedal? Áno, 2-krát to povedal. Presne tak. Urob s tým dačo. Môj kaplan vie, že ja vôbec neberem ani za krst, ani za pohreb, za svadbu. Nič, neberem peniaze. Neberem. A za omšu, keď mi vtisnú, tak už kaplanovi dám. Ja neberem, lebo 5 eur za omšu. Omša má nekonečnú hodnotu. Ja mám za 5 eur vymieňať. Neberem. A sa ma v Ríme pýtali, za čo slúžite? Za mojich ľudí. Každé ráno slúžim a odovzdám Panny Márii. Za koho? Za bezdomovcov. A jak nejakým? No Panna Mária vybere, za ktorého. A keď mi vtísnú, no to už dám. A kaplani to vedeli, jeden po druhom, jak išli. Čiže to bola krivda. Špinavé osočenia. Okrem toho bezdomovci nie sú psi, že ja ich krstím. A duplo mne za peniaze. Krivda a kaplan plakal. Hovorí, urob s tým dačo, farár. Už som spravil. A čo? Prosil som Matku Božiu. Čo si ju prosil? Prosím, Mária, drž mi pravú ruku. Pravú ruku mi drž. Pravú ruku. Prosím, podrž mi pravú ruku. Musím povedať, že je silnejšia, jak ja. Panna Mária podržala. I ja by som mu tak, úplne bez slov, ručne, stručne, 3 v jednom. Pedagogicko, psychologicko, sociologické naučenie. Hej, bolo by vysvetlené. Keď som bol ešte chlapec, on takto urobil tie fotky a to toho roku napadlo. A dali mi pohár, kde je môj brat, starší, a sme v jasliach, odfotení, hej, na kolobežkách. Hej, tam s klobúkami, také veľké kovbojské klobúky, pri plote, tak stojíme tam, jak, hej. A prosím, môj brat a na fotke v jasliach. Už sa nepocikávam. Prvý obyvateľ jasli, čo sa nepocikával na nočník. Taký hrdý. A ja? Celé jasle? Celá škôlka? To nič, ešte ti niečo poviem. Celá základná škola. A ja hovorím, jak to, Bože? Jak to je? Strašne som sa hanbil. Nejdem zrobiť žiadnu kariéru, ani svetskú, ani cirkevnú, tak to kľudne môžete povedať, ten farár sa počúraval. A máš pravdu. Vieš, čo to je? Ty to vôbec nevieš, ale ja rozumiem tým deťom, ktoré sa počúravajú. Ja viem, čo to je. Vieš, čo to ja ti to poviem. Traja sme boli na izbe a teraz ja som sa počúral a nemôžeš ísť to vysušiť. Veď by ma bratia vysmiali. Sa to takto dozvie. Celú noc som sušil perinu, dvíhal hore a odfúkoval. Nič som sa nevyspal, preplakal som celú noc, ale na Ježiša som nikdy pol slova nepovedal. Len som sa pýtal, jak to? Môj brat v jasliach a ja ešte v základnej škole. Posledný raz, pamätám si, kedy to bolo, spravil som skúšky na gymnázium a ešte som sa počúral v ten deň. Hovorím, Bože, jak to? To ešte na gymnáziu bude pokračovať? Len som sa pýtal. Nie. Už bola bodka. Ďakujem, môj Pane. Vieš, čo to je sa počurovať? Vieš, čo to je?
Ráno vstať, čakať, kým jeden brat ide na záchod, druhý do kúpeľky a vtedy rýchlo vyhádzať ich periny, dať svoju na spodok a teraz posledný brať a postielať, keď už je tmavé. A tak všetko toto v tej detskej duši som riešil. Hrozné poníženie. Potupenie, hrozné poníženie. Hrozné potupenie. A moja mama, ja idem večer, vyťahujem perinu, kúkam, žlté flaky však, čistá plachta. Čistá perina. Si myslím, pánečku, keď to mama da komu povie. Sedeli sme pri obede, pri raňajkách, kúkol som na mamu, s očami sme sa rozprávali. Mamka sa len usmiala, viem o tebe všetko, nič nepovedala. Ja rýchlo oči dolu, si myslím, keď to mama teraz povie. Nikdy to na mňa nepovedala. Už je v nebi. Teším sa, že sa s ňou stretnem, a poďakujem jej za to. To bolo hrozné poníženie. Ja rozumiem deťom, ktoré sa počúravajú. Poníženie, potupenie, bolesť, strach, všetko zmiešané. Moja matka mi to nikdy nepripomenula. Nikdy. Len pozrela na mňa svojimi materinskými očami a ja som si prečítal: milujem ťa. A mami, keby ty si vedela, jak ja ťa milujem. Koľko je okolo nás slabých ľudí, čo nevedia nič spraviť so svojou slabosťou. Nič. Proste nič. Nevedel som, že Boh si ma chystá pre takých ľudí. Aby som si to dobre zapamätal tu, no tak muselo ísť také poníženie. Hoci aký človek, ktorý je slabý, okamžite je môj. Hoci aký. To je jedno, aké farby pleti, aké národnosti, akého náboženstva. Je môj. Nedovolím ho ponižovať. Na vojne, a vtedy som mal paru, keď začali takému sa vysmievať koktavému, to tí mazáci, som chytil za remeň, za hrud toho chlapa, tak som ho dvihnul ponad hlavu, hovorím, naraz ťa prehodím cez plot. Ešte raz to budeš. Tak som ho postavil, ten má paru. A to ešte nevieš, keď sa napálim. Okamžite, keď bol takto ponižovaný, alebo bol slabý, bol môj. A dodnes je to tak. Ty si zažil kopec ponižení, potupení. Čo nasleduje potom? Vyčítaš Pánu Bohu, hrešiš, preklínaš, nadávaš. Koho ešte obviňuješ? To je chyba. Poníženie, potupenie. Ja ti niečo vysvetlím. Zvyknem to tak hovoriť. V strojárskej výrobe sústruh. Cvakneš ten hriadel, to je také jak rúra, len je to plné pre ženy, aby som to povedal, čo to je, však taká rúra, hriadel. To sa točí, krúti, a ku tomu priložíš nož a pekne opracovávaš. Robíš toto. To sa volá sústruh. Kedy sa materiál krúti a nož stojí. To je sústruh. Freza presne naopak. Materiál je chytený a nož sa krúti. So sústruhom urobíš určité veci, také tie pravidelné, alebo také tie rotačné, čo môže, ale neurobíš to, čo s frezou. Drážku napríklad, keď chceš priečnúť cez ten riadel, to nezrobíš so sústruhom. Nedá sa tak zrobiť. Tam musíš ísť s frezou. Však, keď chceš na ložisko alebo na dáčne, chceš dať ten kliník, tam musí ísť freza. A teraz dobre počúvaj. Keď ťa ponížia, potupia, keď ťa znevážia, keď sa ty modlíš, keď sa ty postíš, keď robíš dobré skutky a pravidelne chodíš do kostola, funguje sústruh a Boh si ťa pomaličky opracováva. Pomaličky, krásne si ťa opracuje. Ale keď si ponižený, potupený a nevieš, čo s tým, pripadáš si jak Ježiš na kríži, že nemôžeš sa ani pohnúť. Nevieš s tým zrobiť nič. Keď si bol v takej situácii, keď si bol aj ja 1000-krát, môj Bože. Vtedy, keď nenadávaš, pozri, za tie roky som sa to naučil. Pri každej svätej omši, aj pri tej, keď dvíham hostiu, naučil som sa to vložiť, tie bolesti, poniženia do kríža. Keď dvíham hostinu, šepkám Ježišovi, tak jak dneska pri svätej omši. Ježišu, tebe žijem, umieram v živote a po smrti tebe patriť si žiadam. A teraz dávaj pozor, kríž. Do kríža som si to dal.
nechcem robiť zlo. Môj Bože, zaslúžil by si pecku, ten čo tam, čo na tej motorke. Ako by som mu vypálil. Nechcem. To nestačí, že nerobíš zlo. Ty sa len spovedáš, čo si urobil zle, alebo urobila zle. Ale hriech aj to, keď si zanedbal dobro. Nechcem robiť zlo tu na čelo a na hruď. Chcem robiť dobro. Keď len nechcem robiť zlo, máš síce ruky čisté, ale prázdne. Nechcem robiť zlo na čelo a na hruď. Chcem konať dobro. Nechcem konať zlo, aj keď ma kopli do zadku, aj keď ma nespravodlivo zmlátil ten učiteľ. Chcem mu konať dobro. To je moja odpoveď však. Chcem konať dobro. Na ľavé rameno fiat. Tak nech sa stane. Vtedy začína spolupracovať s tebou Duch Svätý. Vtedy si jak vo sveráku, nemôžeš sa pohnúť a vtedy Duch Svätý pošle nôž s frezou a pekne jedinečnú drážku vyfrezujú takú, jakú nikto iný nemá. Nemá nikto. Tak si ťa vtedy, Pán Boh, tak si ťa zobere a frezuje si ťa nás. Skade on na to má? Skade to on má? Keď bol potupený, ponížený, nemohol s tým nič zrobiť. Keď bol vo sveraku, plný potupenia, poníženia, nepreklínal. Ale povedala fiat. A v tú ráno sa zapne tá fréza. Bude ťa to boleť? To bude. Bez bolesti to nebude. Však, ale Boh si ťa jedinečne opracuje. Fiat na ľavé rameno a na pravé vyjadrenie lásky. Najkratšie a najkrajšie. Dôverujem ti, môj Pane. Ty si môj Pán. A je to. A uvidíš, čo s tebou Boh zrobí. Nechcem konať zlo, chcem konať dobro, fiat, dôverujem ti, ty si môj Pán. A vtedy aj slabého, hriešného, aj ťažké hriechy opakované, Boh si ťa jedinečne formuje. Pekne s frézou opracuje, jedinečne. Jedinečne. Potrebuješ sa naučiť pri utrpení, pri bolesti nezvalovať na druhých, nepreklínať na Pána Boha, ale tichučko nechať, nech pôsobí Duch Svätý. To prežehnanie v praxi. Nechcem konať zlo, chcem konať dobro, aj keď ma zoblečú, aj keď ma ponížia, aj keď ma dostrihajú, kopnú do zadku, aj keď ma zadarmo zbijú. Chcem konať dobro. Aj im. A práve im. Fiat. Bože, keď chceš, aby ma ponižovali, tu som. Dôverujem ti, Pane. Ty si môj Pán. Tebe chcem slúžiť. A máš to do kríža. Tak sa furt modlím. Takedy 20-30 krát cez deň. Tak. Toľkokrát. Bo povahu mám opačnú. Ja by som to furt tak riešil. Furt. To mám stále v sebe. Furt. Za každý ma to napadne, človeče. Po toľkých rokoch a furt ma toto napadne. Hej. Prosím, dakedy je to aj tak, že sa to tak v praxi, hej, potom je to ťažké zladiť. Máme matky s deťmi, a teraz prišiel chlap a len povedali, farár, on tam ide pre matky s deťmi. Prídem tam, stopy a do okna stopy a naraz pozerám, jak on tlačí sa cez okno dnu. On ide cez okno dnu a mne sa pustí film z mladosti, keď otec išiel cez okno a kričal, že nás domláti, zabije. Ja som to bral vážne. Ja viem, čo to je celú noc nespať, preplakať celú noc na chodbe, ísť zakrvavený do školy, hladný. Ja to viem, čo to je. Ja to viem. 11 petek. Za týždeň som 11 petek vyfasoval. Vieš, čo to je 11 petek? Vieš, čo to je? 11 petek. Ten kamarát, čo je v New Yorku, zrovna ten, čo sa ma pýtal, kde idem do školy, a on hovorí v pondelok, keď som vyfasoval 2 peťky, Maroš, to je nedobre, iď na Marotku. Ale ja som nezvykol utekať od ťažkosti. Ja viem, čo to je celú noc. Ja som hovoril, viem z toho obdobia, keď bolo opakovanie z botaniky. Som bol druhák gymnazista. Otec vystrajal a ja som potreboval sa učiť. Hovorím, to není fér. Môj Bože, jak to? Ja sa chcem učiť, ale jak sa mám učiť? Celý týždeň a teraz piatok a 1. hodina ruština, to som dajak prešiel cez tú ruštinu bez päťky, ale 2. hodina botanika. 5 minút som mal na prestávku, 5 minút.
Chlapci vedia, čo to je za horor, keď profesorka otvorí klasifikačný. Babi nie, lebo baba, keď povie, nič neviem, to je 1 mínus. Keď povie, tam niečo viem, to keď chlapec povie, niečo viem, to je 4 plus. Prosím, tak ako ja nezavidím babám, nech majú jednotky. Ja hovorím, dobre, to som sa vždy tak modlil. Bože, nech majú jednotky, ale mne stačí 3. 3 mi stačí, prosím, Bože, 3. Nech oni majú jednotky. Dobre, nech majú. Nikdy som im nezavidel, ale prosil som o 3 však. No a prosím pekne, teraz čo? Ja idem dutý jak bambus. A teraz som otvoril sošit a sa mi otvoril fotosyntéza. Tak som kúkol, fotosyntéza, zvonilo. A teraz otvorila klasifikačný. Ten horor. Páni, chlapci vedia, o čom hovorím. Ja som Marián Kufa v strede, abecedy, išla na začiatku tak srdce. Išla do stredu. Na druhú stranu. Nazad. Tak mi precvičila srdce, zastala v strede, som myslel, že mi z hrdla vyskočí srdce. K tabuli príde, prosím sa, môj Bože, nie, Matka Božia, prosím, Marián Kufa. A ja hovorím, Bože, jak to? Aby som ťa niečo naučil, chlapče. Zapamätáš si na celý život. Prišiel som ku tabuli a kúkal na tú profesorku. Na péry som jej pozeral. Fotosyntéza. A ona, fotosyntéza! No ja som myslel, že spadnem z noh. Do dneska ti poviem, čo je fotosyntéza. Rastlinka, jednoduchá rastlinka, zobere cez koreňový systém za pomoci H2O, zobere anorganické látky, dá ich do listov, CO2 z luftu, toto, čo ty vydýchneš ako odpad, tá rastlinka to pozbiera a za pomoci slnečného žiarenia a chlorofilu zrobí to, čo neurobia vedci 21. storočia. Čo to je? Z mŕtvého živé. Keď sme mali stretnutie na vysokej škole a mi povedali, na čo Maroš, čo si nejdeš teraz užiť, však s babami vypiť, čo to tam ty si farárom. Hovorím, kľudne pôjdem s vami, keď urobíte to, čo tá rastlinka. Tam bol kvetina, a čo? Urob z mŕtvého živé. Ty si mal z 1 z chemie. Aj ty. Zober mŕtve dačo, anorganickú látku, miešaj, môžeš prážiť, piesť. Čo rob s tým? Ja počkam. Zohrievať, do chladničky dať. Sprav z mŕtvého živé. Tá rastlinka to spraví. Z mŕtvého živé. Vidíš? A čo vznikne? Za pomoci slnečného žiarenia a chlorofilu, ukazujem síce nesprávne, ale to je logicky správne, lebo chlorofil je tu a nie tu, ale ja to chcem naschvál naopak, aby som to potom logicky, teologicky správne zrobil. Slnečné žiarenie a chlorofil. A čo ti vznikne? C6H12O6, jednoduchý cukor. A čo ti ešte vznikne? O2, kyslík do luftu. Prehod do duchovnej oblasti. Mám na nič vzťah s mamkou, s otcom, s manželkou, so svokrom, to je normál, však. A chcem s tým dať čo spraviť. Duchovná fotosyntéza. Za pomoci koho? H2O. Čo to je? Duch Svätý. A kedy Duch Svätý začne v tebe pôsobiť? Ak budeš opravdivo pokorná. To je magnet na Ducha Svätého. A už je to ja vo vysávaču naraz cucne. Skade to on má? Ona. Však nie je taký čnostný, opravdivo pokorný. To čo to je? Pravdivá pred Bohom. A v tú ráno ten mŕtvý vzťah dávaš tam, kde patrí. Pred Božiu tvár. Slnečné žiarenie, požehnanie Božie. Kedy ho máš? Keď hľadaš a plníš jeho voľu. Chlorofil? Tvoje áno. Tvoj súhlas od Boha. Boh nemôže konať. Prečo? Lebo rešpektuje tvoju slobodu. Boh nemôže konať, kým ty nepovieš áno. Ak ty povieš áno, slnečné žiarenie, požehnanie Božie a tvoje áno, a čo sa stane? Cukor z tvojho vzťahu. Naraz je to cukor s manželkou, naraz je to cukor s mamkou, naraz je to cukor. A okolo teba sa dobre dýchá. Ľudia sa cítia dobre okolo teba. Prečo? Kyslík ide do luftu. Vidíš?
Tu máš duchovnú fotosyntézu. Kto ma to naučil? Všemovúci Boh a Matka Božia. Išiel som do lavice, slzy mi tak išli. Kúkali, čo ti je, Maroš? Nič. Nikto nevedel. Komu som sa mal chváliť, že otec vystrajal? Že som sa hanbil. Jedné nohavice som mal. Po staršom bratovi jednej nohavice. A mama v tom chváte pripiekla ich so žehličkou. Taká žehlička tu na pravej nohe, jak obcikáne. Takéto tu. Myslím, no nazdar. Ešte obcikáne. To ma zazranilo. Vieš, ak som odpovedal? 4. gymnazista? To by som chcel vidieť, či oblečeš také nohavice. Ale ja som iné nemal. Práva ruka tu, tak zohnutý. Všetci vedeli, že tam mám žehličku. Jak ja som sa hanbil. A nemohol som s tým spraviť. Nič. Chodili sme do Kacvína. Kacvín, to je také, 13 obcí bolo, ktoré po druhej svetovej vojne zobrali v Poľsku a pričlenili ku Poľsku. Stade pochádza moja mama. Keď prídeš do Kežmarku, do Popradu, vidíš tu na panorámu Vysokých Tatier a presne z druhej strany, na druhej strane, tam sú tie dediny. Z druhej strany, tam. Kacvín. My sme prišli na hranicu a čakal nás Bačík. Tam žiadna asfaltka. Keď som bol chlapec, ani si neviete predstaviť, do dediny nebola asfaltka. Polná cesta, elektrika, to tam len začínali z petrolejky, boli. Žiadne také, že rozhlas. Bubeník chodil. My sme za ním behali, sme pokrikov. On nás naháňal, zase my za ním sme. Hej. Prosím, to bolo... A Bačík nás čakal s vozom, žiadny autobus. A sme súrodenci, že kto prvý bude šoferovať. Tam mám ešte fotku. Minule som pozeral, všetci traja bratia, všetci spíme a naša mama sa usmieva, nás tak všetkých drží. A ten Bačík šoferuje na koni. Hej, prosím. A my sme išli tam a tá atmosféra, to vy viete len z filmov. Ja si ešte pamätám ľudí z 1800 a dačo. Hej, ja si pamätám. Bačík Garvold, takú jazvu tu mal z prvej svetovej vojny. Tu mu sekli tú šablo, tak v Taliansku bol desi pri Pijaveči, kde to rozprával, tak mu tak, tu tak mal rozseknuté takú fajku. Potom druhý, ďalší mal také, vidíte vo filme Janošik, také dlhé vlasy šedivé a už také 4 vrkoče, ale také tenké už len, bo to boli aj trošku plešinku. A tí chlapi jedli slaninu a potom utrel do tých vlasov. My sme tak kúkali, čo je, také mal vlasy, 4 vrkoče, fajka. Jaký televízor? Otvorená pec, otvoril sa pec, teraz sa tí sedeli tam, tí starky, hej, a rozprávali príhody. Z prvej svetovej vojny, z druhej, a my také oči, také vypulené oči. Taká atmosféra parádna. Raz za týždeň prišlo kino, to sme išli tam na nejakú kovbojku, alebo čo to tam bolo, ja neviem. A potom ten Bačík. A prišla čotka, tá jeho manželka, zobrala takú lopatku kovovú, prišla tam a tak nabrala popol. Ja kúkam, to čo robí? Dneska máme problém, životné prostredie. Aj. Však nedávajte škodlivé saponaty a nebude žiadne. Však ako na čo vytváraš zložitý obal? Však tak, jak dakedy bol Pionier, bol v tom smotanový krém, bol v papieri, trošku povoskovaný, keď si to zahodil, za 2 týždne sa to rozložilo. Urobíš zložitý obal, zložité tie umývacie prostredie a potom, že životné prostredie. Však urobí jednoduchý obal. Hej, však ako zmrzlina, však urobím ho v keksi, zjem aj s obalom. Hej, ja nie, že mám pozlátko. Hej. No tak papieri a potom keksy. Hej, však a zjesť ze všetko. Hej, nebol problém. No ale tak vtedy neboli také púr, jar, sávo, alebo ja viem, čo to je teraz moderné. Zobrali tak na lopatku, tá čotka ide tam k umývaciemu stolu, to mal len také hrnce 2, jedna umýla, v druhom oplachla. Ona tam popol dá. Ja kúkam, to čo robí? Popol, špini. Ty človeče, jak čuchala, úplne ligotavý hrnec, si do keľu. Ti to tak funguje? Keď ťa pošpinia, potupia. Keď ťa potupia, vtedy ťa Boh lešti. Vtedy ťa Boh lešti. Vtedy, keď ty nepreklínaš, nenadávaš a vtedy, keď zapneš frezu, nechcem robiť zlo, chcem robiť dobro. Hej. Fiat, nech sa stane tvoja vôľa. Dôverujem ti, ty si môj pán, vtedy, keď zapneš frezu, vtedy, keď ty potupenie, poníženie
vždycky ťa čistí. Človeče, čistí ťa. A zapne sa fréza a hovorím 4-guličkový ruženec. Pre chlapov dobrý, bo iba 4 guličky. 4 diamantové čnosti sa začnú lestiť. Ktoré? Pokora, čistota, láska a milosrdenstvo. To ťa dotlačí a začne sa to točiť. Pokorný človek, to je ktorý? Nie bez hriechu, ale ten, kto hriech prizná. To je sympatak. Pokorný vidí, prizná a vyzná svoje hriechy. To je pokorný človek. Veľký prúserár? Áno. Ale veľký sympatak, lebo prizná vinu. Vtedy môže konať Boh. A prvé, čo Boh urobí? Očistí ti srdce. Septonex ti nastrieka, čo ťa bude štípať. Podskočíš, ale budeš mať pokoj duši. Očistí ti srdce. Prvé Boh. Pokornému. Čisté srdce nie je srdce prázdne. Čisté srdce je srdce plné Boha. Hneď ti ho naplní láskou. A keď ty chceš zostať v láske, veď sa modlíš. Nechcem konať zlo, chcem konať dobro. Inými slovami preložím, chcem zostať v láske. Keď chceš zostať v láske, opakuješ skutku lásky, ideš do milosrdenstva. A milosrdenstvo, to je na obraz Boží. Nie podľa kolárika majú zbadať, že som farár. Podľa reholného rúcha, že som reholná sestra. Podľa milosrdného postoja, to bude asi farár. To bude asi reholná sestra. To bude kresťanka. On bude kresťan. A prosím pekne, milosrdný je čo? Všetkým odpúšťam a všetkým pomáham. Aj tým, čo ma kopli do zadku. Práve tým. Odpúšťaš aj tým, čo ťa zadarmo zbili. Áno, aj čo ťa zobliekli, aj tým. Všetkým odpúšťam, všetkým pomáham. To je milosrdenstvo v praxi. Milosrdná. Opakujem skutky lásky, aj keď si to ten nezaslúži. Všetkým odpúšťam, všetkým pomáham, pomocka, dobrá správa, aj pokus sa počíta. Povedal, to bolo trápne, to bolo umelé. Boh povie, svete. To je ono. A pokorný človek, keďže všetkým odpúšťa, všetkým pomáha, aj tým, čo si to nezaslúžia, milosrdný, no to zase sa dostáva do pokory. A z pokory zás do čistoty a z čistoty zás do lásky. Nech by si mal akékoľvek prúsery, furt sa to vyčistí. A čnosti sú čoraz lepšie. A brúsený diamant sa volá briliant. A ty máš ešte väčšiu cenu. Toľko poníženia a potupení som ešte nezažil, jak za posledných 5 rokov. To je nič, čo ma zobliekli do hola. To je nič, čo ma dostrihali. Koľký mi zobrali dôstojnosť. A koľký ma dokatovali z tej karikatúry, čo kufa je a kufa nie je. No to ma robí tak, že ma sa sťahujem do prírody. Zoberiem koňa a odídem. Kde? Ku Pani Marii, 30 km do Levoče. Prídem o 2, o 3 v noci. Hovorím, raz som prišiel až ráno o 7. Som sa dokrutil. Chlapci hovoria, farár slepý, kobila slepa, jak ty tráfiš? No trafím, idem ku Pani Marii. Však chodím ku Pani Marii. Idem, sťahujem sa, idem do prírody, utečiem preč. Bo ku mojej mame na cintoríne je, však som chodil aj ako mladý, tak to povedal, ja by som nešiel v noci na cintorín, nikdy. Ja som si to vyskúšal, či ja by som išiel. Pred polnocou som šiel na cintorín, bol zamknutý, však, a prosím pekne, naspäť, ak som skákal cez branu, išiel taký z nočnej smeny, či toto mal takú tášku, ja som myslel, že infarkt dostane. Odskočil, však, na bok. Sťahujem sa do samoty, kde som len ja a Boh. Však idem do prírody a tam sa ľahko nájde Pán Boh. 4 čnosti, ktoré Boh chce. Pokora, čistota, láska a milé srdce. Ak ťa ponižujú a čím dlhšie ťa ponižujú a čím viac na teba špíňa, tým viac točíš ten ruženec. A tým je diamant vzácnejší. Briliant sa stáva. A tým si na obraz Boží, keď máš milé srdce. To sa možno niektorí mladí to už poznáte, ak som šiel tiež tu do Nitry pred pár rokmi a z Leopoldova z Basy a som vedel, že tiež budem do polnoci, aj teraz som sa breviár pomodlil, bo som vedel, že to budem, keď ja prídem domov, bude ráno, však. No, tak som sa pomodlil breviár a na benzínke, však som išiel z tej
z väznice. A tak som sa modlil, bo žlté svetlo a tak cez okno a tak. A naraz mi takto zaťuka. Čuk, čuk, čuk na okno. Kúkam. A taká 17-ka, 18-ka, taká žabka. Mini sukňa, kabelka, štekličky. Dobrý večer. Dobrý večer. Spustil som okno. Dážď so snehom. Si chrávo bolo. Neprajete si služby? Na benzínke. Ja kúkam na ňu. Ja som nevedel, čo ona chce. Som taký ťuťmak, ja kúkam na ňu. Hovorím, jaké služby? No, služby. Kúkam, aha, došlo mi. Otvoril som dvere. Ste veľmi pekné, dievča. Ďakujem. Páčim sa vám? To, čo vidím, ja nemôžem povedať žene. Ste veľmi pekná, ale vy ste asi slepá. A prečo? Ja som pre vás starý chlap. A som cudzí. Neponižuje vás to? Pomaly by som mohol byť vašim detkom a určite otcom. Neponižuje vás to? S cudzím a starým chlapom. Čo máte v sebe? Alkohol alebo drogu? A čo? Začala nervózne s tou štekličkou. Som vedel, že som trafil dakde. No tak čo? Pervitín, polovičná dávka. Môžem si ku vám sadnúť? Myslím, Bože môj, môže či nemôže? Jak to teraz je? Na mňa, keď položil biskup ruky, ja som ďalej muž. A my muži sme v tej veci slabší. Tvoj Fero, vieš, koľko od seba slabší, milá Marienka? Nie 2-krát, 3-krát, 10-krát. Ženy sú slabšie tu, na jazyku, 8. Boží príkaz a muži nižšie, 6. Boží príkaz. Sú aj výnimky? Áno. Ale pravidlo, áno, muži sú ťažší jak ženy. Platí? Áno, ale sú niektoré ženy ťažší. Muži sú vyšší jak ženy. Platí? Áno, ale sú aj niektoré výnimky. Vidíš? 10-krát je slabší tvoj Fero. Pamätaj si to, dievča zlaté. Ty držíš na dlani 2 duše. Svoju, no a Ferovu. Jednoduchá poučka. Koľko žena dovolí, toľko muž vezme. Nech sa páči. Keď toľko, on toľko vezme. Nech sa páči. No prosím pekne. No a teraz čo? Ona si môže sadnúť, či nemôže, Bože, Duchu Svätý, môže, či nemôže. A keď tu má pasáka, ja hovorím, odpíše značku a dá preplatiť na biskupský úrad. Tá hovorím, pánečku, tá hovorím, tak ako môj Bože, čo by si robil ty? Stoj pri mne, prosím, ja som len muž. Sadla ku mňa, zabuchla dvere. Ty, človeče, ešte som sa nestihol nadýchnuť, vieš, ak to mala pekne spočítané. Človeče, kým ťa vyzleče, vieš, ty už si bez peňazí. Každý úkon za všetko, to, taxa. Za všetko. Počkaj, ja som vás nepreto vzal. Odkrutil som termosku, dal som jej napiť. Napite sa. Pozerala na... Nie je tam nič omamné, pozrite, ja som sa napil prvý, napite sa. Praskal sneh s dažďom, tak do skla. Červené svetlo, rozmazané, kamión tam dajaký. Vidíte to auto? Áno. Toto pred nami. Áno, vidím. Keby mi to auto patrilo, keby som ho predal, a chcel by som vás kúpiť, nedá sa. Takú máte veľkú cenu. Otočil som sa po benzínke. Vidíte tie auta zahraničné? Vidíte tú benzínku? Áno. Keby som tie auta predal, celú tú benzínku a chcel by som vás kúpiť, nedá sa. Takú máte cenu. Vidíte to mesto tam ďaleko? Tam za stromami vidno len žiaru, odraz. Tam budú kde Piešťany. Nie sú to Piešťany? Áno, sú to Piešťany. Keby mi to mesto patrilo, aby som to mesto predal a chcel by som vás kúpiť, nedá sa. Vy máte takú veľkú cenu a vy sa tu zahadzujete s cudzím a so starým chlapom. Nechápem. A začal som jej pomaly rozprávať o dôstojnosti ženy, o materstve a to dievča tak a potom začala revať a ono kúka na mňa. Počúvajte, no, kde ste vydal do kňaz? A ja kúkam na ňu, no predstavte si, že som. Čože? Mohli by ste to dokázať? Mal som farárskú košelu, bundu až tú mikinu dohora. Mohli by ste to dokázať? Keď vám to pomôže, odzipsoval som bundu, kúkla. Pre pána Jana, stalo sa mi to prvýkrát v živote. Hovorím, aj mne. Odvezem vás domov. A ona cez slzy, cez sople hovorí, môj detko vás zabije. Prosím? Detko? Vy bývate s detkom? Áno. A rodičia? Otca nepoznám. A matka? Robí to isté v inom meste.
Aha. Aj tak vás odvezem. On vás fakt zabije. Ja som pre vás cudza. To je pravda. S nekonečnou hodnotou nesmrteľnej duše. Vaša duša má väčšiu cenu, než môj telesný život. Ideme, hovorte de. Krutila hlavou. Detko vás fakt zabije. S čím? S vidlami. Som chcel odľahčiť situáciu. Trojzubové či štvorzubové? Hovorí, nestihnete spočítať. Naozaj, ten detko, jak olimpijský pretekár. Prišli sme ku domu, parádny plot. Tí človeče oblúky, svetlo sa tam samo zasvetilo, sme prišli k tomu, vzadu parádny dom, si myslím, dobre zarobila. Alebo ma chytá do lapáku. Zamknul som auto, počkajte. Išiel som ku susedom, si myslím, tá hamba, keď ma takto pozná z televízora, jedinečku, to bude hamba, ale Trapas je môj kamarát, nevadí. Dal som si šiltovku, jak z rúk. Som musel pripadať normálne, jak nenormálny však. Len tak som si dal, že by ma nepoznala tá tetka. Tak neviem, či to maskuje, ale ja som si myslel, že maskuje. Tak som zazvonil a kúka, čo to, jak svetlo tam svietilo, že ma nevidí. Dobrý večer. Prosím vás, nebýva tu také dievča s takým detkom? Tá baba, jak na mňa kúkla. Býva. No, ďakujem. Už som mazal preč, myslím. No. Zazvonili sme tam, zasvetilo sa svetlo vo verande. No ja som na diaľku vedel, keď sa objavila mužská silueta, čo ten detko bere do rúk. Vedel som, že je to detko a fakt mal dobré šprinty. On videl mužskú siluetu pri bráničke a povedal, vonku si rob, čo chceš, ale keď mi tu prídeš s mužom, zapichnem najprv jeho a potom seba. Ja ho zabijem, nech je to ktokoľvek. No on sa rozbehol a začal kričať, zabijem, hej, aby ma si odplášil, alebo čo. Ja už som kúkal teraz na auto, na braničku, čupnul som si kúštek, aby lepšie šprinty, lepší odpich, odzipsoval som a na svetlo. Ja som farár. Kúkal detko neveriaco, asi krátko zráky, lebo tak prišiel ku mne, pustil vidly a rozplakal sa. Čo mám robiť, pán farár? Dvihnite tú druhú ruku. Prosím? Vy sa mňa pýtate, a koho sa mám opýtať? Dvihnite tú druhú ruku. A v tej ruke, to je správna zbraň, ruženec. Toto je dobre, že ste vidli pustili. S tým bojujte. Však? Podľa čoho majú zbadať, že som kňazom? Že som veriaci? Podľa čoho? Podľa milého srdca. A to je to milosrdný. Všetkým odpúšťa a všetkým pomáha. Aj pokus sa počíta. Amerika. Aj pokus sa počíta. Bože, ty si dobrý. Práve ten pokus naznačuje, že máš dobrý software. Spolupráca s Duchom Svätým. Boh miluje slabých ľudí. Čím si väčší hriešník, tým viac ťa Boh miluje. Prepočul si? Čím si väčší hriešník, tým viac ťa Boh miluje. Ešte raz. Čím si väčšia hriešnica, tým viac ťa Boh miluje. Matka má 5 detí a to 5. je najviac chore. Dobrá matka, ktorému sa bude venovať najviac? Tomu chorému. To ty si to choré dieťa. Teba Boh miluje. Neboj sa. Miluje ťa. Čo na čo čaká? Na tvoje fiat. Ja okamžite začnem konať, ale nemôžem niekoľko rokov, lebo čo? Nie pre tvoj hriech, pretože sa ho nechceš pustiť. Keď sa nevieš, si môj, a len povedz, že chceš. Povedz mi, že chceš a už konám ja. Ale povedz, že naozaj chceš. Ja sa nezastavím pred žiadnym hriechom, len mi povedz, že chceš. A uvidíš, čo s tebou zrobím. Neboj sa. Budeš vynikajúci apoštol milosrdenstva. Vynikajúcou. Prečo? Odhryzla z milosrdenstva. Vieš, čo to je dobrá spoveď, a keď ti Boh odpustí? Vieš, čo to je? To je Amerika. Po rokoch, po 36 rokoch prídu ku mne chlapci, čo sedeli za vraždu, lúpežnú vraždu, po mnohých rokoch. Prostitútky, dejaky, títo. Spravím tak, vieš, čo robia? Revu, plaču.
prostitútky a nevestky vás predídu do Božieho kráľovstva. Pre ktorú vlastnosť? Pre pokoru. A čo je to pokora? Pravda. Jeden z najväčších prejavov pokory. Spoveď. Jak sa ty spovedáš? Povieš tie 4 hriechy, furt dopakuješ do kolečka. Dosť. To nie je spoveď. To nie je spoveď. Začni sa dobre spovedať. Milosrdenstvo Božie. Najkrajšia vlastnosť Božia. Najkrajšia vlastnosť Božia. Najkrajšia vlastnosť Božia. Počúvaj dobre. Kedy môže milosrdenstvo pôsobiť? Dívaj sa. Dívaj sa, kedy môže pôsobiť? Bol u nás jeden chlapík, Francúz. A my sme v jeseni, to takto bolo, a prišiel ku mne a hovorí, počúvaj, Marián, prečo ty ideš 25 kilometrov zbierať tam zemiaky do Toporca? Tak tam je taká stará žena, vdova. No tebe sa to oplatí? Tam mne sa neoplatí. Nepozerám, že či sa ja som stratový na tom, ale či sa jej oplatí a jej očami. Keby som svojimi očami, donesem jej zemiaky. Vieš, ja tam musím aviu zobrať, 25 ľudí, traktor, to sú náklady. Môžem ísť s tebou? No tá poďte. Sádol do mojej Fabie, už je rozbitá. Pred 2 rokmi mi prešiel kamión do mojich rodičov, do protismeru. Otec sa z toho dostal, mama už sa viac nezdvihla. Minulého roku bol súd, ja som na súde povedal, že odpúšťam za celú rodinu. A auto, pán farár? Auto bolo moje. A auto čo? To je to najmenej. Oživí mi to matku. To bolo moje auto, nechcem ani cent. Ale on bude mať s tým, čo robiť celý život. Ten chlap. Však? No a mal som tu Fabiu a ten sadol ku mne, ten chytil tú Fabiu, ty, to také máš auto, také tvrdé. Jaké tvrdé? Ja ti kúpim auto, nové. Myslím, no to môže kecaš, hej, ale dobre. Nehovoril som mu nič. Hovorím, mne stačíš, a konečne mám auto, štartnem a idem, doteraz sme roztlačali. Hej. No a hovorí, ja ti kúpim, a som myslel, čo povie. A naraz mi ekonom volá, mi na buráčke. Hovorí, farár, no, ten Francúz ti kúpil auto. Hovorím, jaké auto? C5-ku. A po revolúcii C5, pár rokov dozadu však. A ja hovorím, čo to je C5? A synovec mi hovorí, ty nevieš, čo je C5? Nie. Nie je nižná trieda, alebo spodná trieda aut, stredná a vyššia. V tej strednej triede stričko ti kupuje auto, ale medzi to najlepšie v strednej triede. Aha. A teraz kúpil C5, hovorím, a čo teraz? Hovorím, príď šikovne farár do Spiskej. Čo, ja som v monterkách, bagančách, ja idem sa... Nemáš čas, poď. Ale teď nemôžem tak ísť. Máš občiansky, hej. S Fabiou prídem ja nazad. Poď. Tam ťa nikto nepozná. To som si myslel. Však prídem tam, človeče modrý koberec, všetko presklené, strieborná metaliza, C5 tam, a to nič. Oni všetci v kravatách, oblekoch, biele košeli, si myslím, jedinečku. Môj Bože, ďakujem ti, že ma nikto nepozná. Som vošiel dnu, vitajte, pán farár. Ja už tak som kúkol. Ten pán vám kúpil auto. Ekonom hneď taký natešený sadol dnu. Vy poďte von, to nie pre vás, to pre neho. Počkajte. Hovorím, to auto zoberiem jedine vtedy, keď ho napíšete na cirkev. Prosím? No ja predsa nezoberiem auto a ja zomrem a súrodenci sa budú biť o auto. Nesádnem do auta, to je moje rozhodnutie posledné. Nesádnem. Dobre, napíšeme na cirkev. Ideme vonku a hovorím, počúvajte, keby som predal to auto, toto tu, že teraz som vám ho kúpil. A čo by ste? Kúpil by som si novú Fabiu a zvyšok peňazí vám vrátim. Čo ja budem ľuďom hovoriť, že ja mám miliónové auto a starám sa o bezdomovcov? Mne to je jedno, čo budete hovoriť, to má 7 airbagov, vy chodíte ďaleko, nie, to... Odbočte na benzínku, tu na ne. Hovorím, prečo? Tu ma poznajú, tu odbočte. Prídem na benzínku, dal som doplná, vyšla benzínárka. Pán farár, vy máte nové auto. No však. Prišiel som domov a biskupovi hovorím, pán biskup, čo mám robiť? Hovorím, čo? Ten Francúz mi kúpil auto. A v čom je problém? Miliónové. A čo máš problém, Marián? Tak len v noci jazdím, lebo sa hábim s tým autom, hej? A on hovorí, pozri, tí, čo ťa majú radi, sa budú tešiť s tebou a tí, čo ti zavidia, tí budú vždy o tebe zle hovoriť.
O Ježišovi zle hovorili, čo bol bez chyby. Aj o tebe budú. A taký podnikateľ hovorí, nemohol si opýtať, nech ti zimné gumy kúpi. On, čo som mal povedať, kúp mi zimné gumy? Nie, máš pravdu, to ti ja kúpim. Kúpil zimné gumy, elektróny. To sú nejaké disky, také chlapci vedia, mladí, čo to je. To všetci frajeri mali a farár zo Žakovec, elektróny. Ja som sa tak hambil, som nevedel, čo mám robiť. Žiadne elektróny som nechcel. Hej. Mi kúpili. A teraz som hovoril, čo sa bojíš, ty musíš na celé Žakovce pridať plyn, ubrať a šmík, nech všetci vidia. No hej, akurát. C5, miliónové auto. Boh ti chce dať viac. On ti chce dať svoje milosrdenstvo. Čo by bolo z toho, keby mi kúpil Francúz C5, podaroval, keď ja neotvorím garáž? Darmo, že on daroval, ja som neprijal. Boh si chce podarovať toho roku Božom milosrdenstve, svoje milosrdenstvo. Vieš, čo to je? Milosrdenstvo? Už to vieš. Všetko ti chce odpustiť a vo všetkom ti chce pomôcť. Len povedz fiat svojim životom. Konaj, Bože. Všetko ti chce odpustiť. Len treba otvoriť garáž. Jak sa otvára garáž na srdci? Naučím ťa. Dvojitá garáž, tak, má dve krídla. Keď len jedna, vbehli nám tak kone do jedného, človeče sa zasekli, urval sa voz, skoro nás pozabíjalo tam. Musíš dve krídla otvoriť. Jedno krídlo, dôvera v Boha. Druhé krídlo, láska k bližnému. Jedno krídlo. Dôvera Boha. Príde tetka. Pán farár, ja tak cítim. Ja tak Ježišovi dôverujem, cítim to. Cítim. Slepí sú, city sú slepé. Cítim. Čo ty cítiš, že nič? Ja ťa z toho vyvediem, aké sú slepé. Dívaj. Horí dom, 5-poschodový, od dola drevený, horí to tak a naraz zistia, tam hore je chlapec na 5. poschodí. Príde otec, Janko, si tam? Áno, tatko, je oheň, tu pálí ma to, dusím sa, zbehnem po schodoch dolu, neopováž sa, schody horia, neopováž sa, čo mám robiť, zbehnem po schodoch, vyskoč z okna. Nie, tam je dym, cítim, že ma dusí, že ma pálí. Proti citom na pokyn otca vyskočí z okna. Chytia ho do plachty, chlapec žije. Prečo? Lebo dôveroval otcovi, dôvera otca ho zachránila. Ako sa prejaví dôvera otca? Nie to, čo cítil, veď cítil opačne. To, čo cítil, to bola bariéra pre neho. Tam nemali ísť, cítil tam oheň, cítil tam dym, proti citom išiel. Poslúchal svojho otca. Všetky jeho zákazy otec mu zakázal dolu. A jeho príkaz vyskočiť z okna. Čo je to dôverovať Ježišovi? Pokúsim sa, môj Bože, všetky tvoje príkazy splniť a všetky tvoje zákazy splniť. To je dôvera nebeskému Otcovi. Potešujúca správa, aj pokus sa počíta. Sa nevyhováraj. Aj pokus sa počíta. Vtedy máš otvorené dvere. Prosím, ale ešte na garáži, som zabudol povedať, tam je rigel. A ten rigel sa iba znútra otvorí. Nemôžeš otvoriť ani jedno, ani druhé. Ten rigel sa volá čo? Pokánie. Pokora. Priznaj vinu. Priznaj. Áno, som alkoholik, som narkoman, mám problém s čistotou, ukradnem, ohováram, som taká ohováračka, všetko oklebetím. Priznaj vinu. Vtedy sa odreguluje. Otvor jedné vráta, už som ti povedal, jak Bohu, dôvera v Boha, a druhé vráta, Faustína to hovorí. Láska k bližným, skutok, slovo alebo modlitba. Pán farár, ja tak cítim s tými Sýrčanmi. Ja s nimi cítim. Tak cítim. Jak si im pomohla? No to nie sú tu. A keby aj boli, farár povedal láskavý skutok. Jaké tu nie sú? Láskavé slovo, však neviem po anglicky. Spodok. Tretie, pomodli sa za nich.
Teraz ti už verím, že ich máš rada. Dvere sú otvorené. Láskavý skutok, láskavé slovo, alebo láskavá modlitba. Takto si otvorená pre milosrdenstvo Božie. A Boh ti odpustí všetky tvoje hriechy, všetky, aj tie tajné. Pamätáš? Však to je celkom tajné. A vo všetkom ti chce pomôcť. Vo všetkom. Vieš, čo to je vo všetkom? Spomen si. Máš nejakú slabosť. Tak, jak ja som mal, keď som bol v základnej škole. A nevedel som s tým nič spraviť. Nič. Ponižuje ťa to, potupuje. Boh to vie vyriešiť. On vie, prečo je to tak. Nemusíš všetkému rozumieť. Stačí, keď to vie správne používať. Zapneš furt frezu. Nepreklínaj. Nechcem konať zlo, chcem konať dobro, fiat, dôverujem ti, môj Bože. Aj nekonečné milosrdenstvo Božie má hranice. Jak môže mať nekonečné hranice? Jednoduchý jak holubice a opatrný jak hady. No, ten farár hovorí, že bezdomovcovi nikdy nedá peniaze. Áno, ja tak učím ľudí. Daj mu zjesť, alebo ho do zariadenia daj. Bol som v Ríme, máš školárik, oni sa hneď na teba nakvačia. Vyťahol som 100 eur, nie že nemám, mám, kúkaj tu mám a idem dať ku sestrička Maty Terezy. Poď so mnou, tam ti dajú polievku, poď. Ale mali nervy na mňa. Jednému som kúpil obložený také so šunkou, tak to hodil za mnou. Vidíš? Nedám mu peniaze, skvapalni ich. Ty dáš peniaze, prečo? Jak by som vyzerala, keď idem do kostola? Jak by som vyzeral? Niekto ti povie, kto má skúsenosť a ty aj tak urobíš tak. Tak z naivity prejdeš do pichy a už si prerazila mantinel. Vidíš? Keď si len jednoduchý, bez opatrnosti, staneš sa pyšným. A keď budeš len opatrný, bez jednoduchosti, staneš sa zbabelcom. Joj, tej prostitútke nie. Joj, tomu vrahovi nepomôžem. Čo? Jednoduchý jak holubice, opatrný jak hady, tým smerom je nekonečné milosrdenstvo. Tým je hlúposť aj tým. Boh hlúposti nerobí. Nauč sa podľa neho. Nekonečné milosrdenstvo Božie. Dom Bosko hovorí, kto sa opovážlivo spolieha na milosrdenstvo Božie, nehovorím o slabosti. Ja hovorím o taký, že ty chceš tak žiť v hriechu. Kto sa opovážlivo spolieha, raz mu bude chýbať čas, sila alebo možnosť na obrátenie. Pamätaj si, čas. Môj spolužiak hovorí, vieš čo, Maroš, išiel som v ďalkovom autobuse. Išiel som tam, terčom po smechu som bol. Vieš, ak ma zosmievali? Ty dneska, však sa dá s babami a ty tam za farára, však vieš vypiť, dá sa všeličo a to. Celý autobus sa bavil na mne. A ten bol dobrý rozprávač, tak všetko bavil. Zastal autobus a on išiel okolo sprednej časti, išiel na druhú stranu cesty. Mal kúknúť najprv doľava, on kúkol doprava, išla Tatrovka s vlekom. Všetci ľudia skrikli. Urobil krok, ale na čo puklo. Rozmaždilo mu hlavu. Pred chvíľou v autobuse povedal, no a keď budeš zomierať, ja som ministroval, ja viem, keď už budem starý, chorý, pôjdem na spoveď. A keď nebudeš mať čas, čo by som nemal, veď viem, kedy treba ísť. Nemal čas. Druhý sila. Zavolal ma kamarát, hýbaj farár, poď, kežmarku jeden zomiera, má rakovinu. Ja som mal ráno svätú omšu, druhé, v nedeľu to bolo, si myslím, som ani nejedol, potom sa najem. Do tmy som bol do večera, ani som nejedol, ani nepil, tam pritom som bol. Času bolo dosť, aj možnosť. On sa nemal silu. Ja som vyšiel von od 9, kopol som do kameňa, nevedel som nič s tým spraviť. Na druhý deň ho brali, zomrel. Nemal silu sa vyspovedať. A tretí prípad, chlapík, ktorý bol udávač, udával, ktorí chodili do kostola a povedali mu chlapi, tak škaredo, hovorím, počkaj, ty budeš jak svinia zdochýňať, prepáčte za výraz. Ty budeš tak zdochýňať, tak. A čo by? On tiež povedal, som ministroval, ja viem, že spoveď stačí a Pán Boh mi odpustí. Odkiaľ vieš, že budeš mať možnosť? To ešte nejakí kňazi sú, ja sa vyspovedám. Čo sa stalo? Len naraz počuli ľudia a kričal, kňaze, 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 on tak po česky rozprával. Čo to on vymýšľa? Kňaze. Potom stíchlo všetko, o 2 týždne vykopli dvere,
na bytovke a našli, ruku mal vyhryzenú do kosti. Zelený povlak. On mal času dosť. Aj sily mal dosť. Nedostal možnosť. A čo ty? Myslíš, že je náhoda, že ten farár tu prišiel, nemám čo robiť? Nemám čo robiť. Ráno stanem a musím fungovať znova. Sa ma nikto nepýta, či chcem. Otočka nazad a zas nazad. Prosím, mňa sa nikto nepýta. Prišiel som ti povedať, že aj milosrdenstvo Božie má hranice. Jednoduché ako holubice, opatrne ako hady. A kto sa opovážlivo spolieha na milosrdenstvo Božie, raz mu bude chýbať čas, síla alebo možnosť na obratenie. Nájdi si kňaza, ktorému veríš. To je jedno. Bojíš sa tu? Sadni do auta, na vlak, id na východ, do Košic, alebo príď ku mne. Nebudem sa pýtať, kto si. Nikdy sa nepýtam. Príď v sobotu ku mne, kedy v sobotu spovedám do 11, do 1, do 12. Cudzí ľudia prichádzajú. Cudzí, úplne nepoznám ich. Keď som sa tak pýtal, také paničky, parádne auto mala, značku som nekúkal. To prečo ako to tak, ako chodíte ku mne? A ten muž hovorí, tá viete, vy tam máte vrahov a prostitútky, tá radšej ku vám. Hovorím, aha, dobre. To je jedno, hlavná vec, že príde. Myslíš, že ťa farár chytí za ucho? Kde pak? No, deťa moje, dobre, že si prišla. Dobre, že si prišiel. To je dobre. Neboj sa. Nemáš taký hriech, že by ti ho Boh nemohol odpustiť. Neboj sa. Fotosyntéza duchovná bude. Chcem plniť všetky príkazy, zákazy. Fiat, nech sa stane tvoja voľa. A uvidíš, čo Boh zrobí s tvojim životom. Potom mi prídeš povedať, jak to bolo pred spoveďou a jak po dobrej spovedi. Nechcem tak, že by sme boli do rána, bo už za chvíľočku je polnoc. Keď sa chcete niečo spýtať, spýtajte sa, lebo ja si potom nahodím tému a idem ďalej. Tak, môžete sa vyspýtať ešte, keď dačo chcete. Či radšej nič? Už nič? Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, my sme minulo mali takú diskusiu s mojím kamarátom, on je veriaci a on je praktizujúci a vlastne on nemá ani žiadne spoločenstvo, ani nepraktizuje, ale vlastne verí. A sme sa bavili, či sa týka Panny Márie, on dosť akože, ako neotočil na katolícku cirkev, ale dosť vravil tak, že on má taký problém, že má ten postoj jeho voči katolíckej cirkvi je taký nie moc dobrý, lebo hovoril, že rímsko-katolícka cirkev, že má veľa takých vecí zaužívaných, ktoré sama vymyslela. Že napríklad úcta k Pane Márii, on tomuto, a to by som chcela ja vedieť, aby som mu to vedel potom vysvetliť, lebo on argumentoval tým, že v Svetom písme nie je nikde taká časť stále, alebo sa nepojednáva o tom, že máme uctievať. Slabo čítal písmo sveta. Alebo že napríklad modliť sa k Pane Márii. Vysvetlím. Tam je napísané, že len Bohu. Dobre, lenže to je téma na 2 hodiny, ale ja to tak menej poviem. Iba 1,5 hodiny. Poviem. Dobrá, vysvetlím. Prišiel ku nám chlapík z inej cirkvi, klient, a presne tým argumentoval. Katolícka cirkev a Panna Mária, a hovorí, farár, chcel by som urobiť biblický kružok. Tu na fare, dobrá, môžeš, ale ja som baptista. Nevadí, ale členom by som chcel byť aj ja toho biblického kružku. On hneď vyšiel prednášať. Katolíci sa klaňajú Panny Márii. Hneď som sa prihlásil. Farár vyvolal ma. Povedal som mu naschvál, tak odborne, aby som ho zneistil a potom ľudovo. Úctu dulie vzdávame svätým, hyperdulie, Panny Márie latrie, Pánu Bohu relatívna latia, ku krížu absolútna Bohu. Však oči do X a už bol ticho. A nech sa páči, klaňame sa jedine Bohu. Svätých si len uctievame, neklaňame sa im, ale hyperdulie znamená najviac si uctievame, dulia je svätých a hyperdulie Pannu Máriu. Kto hovorí, že sa Panny Márii klaňame, blud. Neklaňame sa. A kde sme dostali matku pod krížom? Hľa tvoja matka, hľa tvoj syn.
Tam sme ju dostali. Tá Mária z Agredy hovorí, že keby Panna Mária hneď na začiatku, od začiatku, teda po zmrtvý staní Pána Ježiša, keby sme všetky tie kvality a všetky toto, vznikla by štvrtá božská osoba, klaňali by sme sa Panny Márii. Panna Mária je tak perfektná, že ona bola stále v úzadi. Až už sme pomaličky tie dogmy jednu po druhej, tak až teraz prichádzame, kto je Mária. Kopia Ježiša, krásne, ona ho tak skopírovala, jak nikto na svete. A čo je to viera? Viera to je odpoveď na Božie zjavenie, svätý Anselm hovorí. Boh ti niečo zjaví a ty odpovedáš áno alebo nie. Dneska cez farára. Celý náš život je maturita z jedného predmetu, z lásky. A ty odpovedáš áno alebo nie. Prvú časť máš zadarmo a druhú časť potom ty za ňu zodpovedáš. Dám ti každý deň 5 kg file, samozrejme, že ich nezieš. Zjem kilo a čo zrobíš s tým 4 kilami? Rozdám chudobným. Výborne, 1. Vyhodím do kontajnera. 5. Boh ti dáva každý deň oveľa viac darov. Čo s nimi spravíš? Odpoveď na Božie zjavenie. Boh ti niečo dá a ty odpovedáš životom. Pozor, živá viera a mŕtvá viera. Živá viera sa prejavuje v skutkoch lásky. Mŕtva? Aj diabol verí, že existuje Boh. Dokonca je o tom presvedčený. A to je mŕtvá viera. Žiarovka a lampa. 200 W, 25 W. Však, ale od sviečky odpáliš živý oheň a od umelého svetla neodpáliš mŕtvý oheň. Nevedomosti o Bohu, nabitý teológ, ale tak chrlíš vedomosti. 0 bodov. Nežiješ skutky lásky. Babička, jednoduchá babička, ktorá žije skutky lásky, predbehne nafúkaného teológa. Prosím pekne, živá viera v skutkoch lásky. Však o Panny Márii, teraz jemu hovorím, že no vy si uctievate, že Panny Márii sa klaňate. Hovorím, boli ste na vojne, chlapci? Hej. V tanku, keď sme boli, chlapci vyťahovali, keď sme dlho zmrzli na nohy, už sme mali bufy, to boli také čižmy, a už aj tam zima, skrčené palce. Vyťahovali si z tú stade, z vrecka, každý svoje dievča vyťahol a zdaj mu dal. On má šmak na papier? Kláňa sa papieru? Nie. To, čo bolo na papieri znázornenie, nebo povedal, kláňate sa obrazom, to není pravda. Zahovoríš, čomu nerozumieš. To je ako on, keby sa kláňal tomu papieru? Nie. To, čo tam bolo znázornenie, pretože tam bola láska, tak on si to chcel pripomenúť, vyťahol. Hej, ty máš rád Pannu Máriu, máš rád Ježiša. Nie ten obraz, to plátno, alebo to drevo, alebo ten kameň. Však, treba len vedieť správne. Však, a 3 silné zbranie máš. 3 silné zbranie máte aj vy. Láska, modlitba a príklad. Nezačínaj slovami, staneš sa sektárom, začneš argumentovať, toho nikdy nezískaš. Láska. Cíti ten neveriaci, že ho mám rád, že ho mám rada, aj keď je na bludnej ceste. Cíti to? Naozaj on vie, on ma rád. To musí byť prvé. Modlitba. Nechce nič počuť o Bohu, urob naopak. Bohu hovor o ňom. A príklad, tvoj vlastný príklad. Tu som mal na internáte tých 2, čo na čierno, obidvaja sa dali pokrstiť. Tu. Na internáte na Pribine. On hrešil, nadával, preklínal, však a potom jedna havárka a toho som držal v ruke a ten druhý sa dal pokrstiť, pretože išla operácia a pán biskup Rábek ho krstil. Však pokrstený dneska žije so ženou veriacou. Láska, on vedel, že ho mám rád. Modlitba, veľa som sa modlil. Ešte som ani nevedel, že s ním budem bývať. Už som sa za ňo modlil. A príklad. Nebol bezchybný, ale keď som zrobil chybu, tak som sa snažil povedať, hej, teraz máš pravdu. Hej, chybil som. A on to videl. Láska, modlitba, príklad. Tuk, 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 tuk. Láska, modlitba, príklad. Láska, modlitba, kvap, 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 kvap. Kvapka nie svojou sílou rozbije skálu, svojou vytrvalosťou. Najmä matky. Devčatá, budúce matky. Toto je ono. Najsilnejšia modlitba je modlitba matky. Modlitba matky nebo preráža. Prečo? Nikto nemá väčšiu lásku, jak matka.
Žiaden muž, nikto. Ja keď dačo chcem vybaviť, tá matkám poviem, prečo nám vy máte väčšiu protekciu? Hej sa matky modlia. Matky. Potom príde dcera, potom ťažšie syn a nakoniec to najťažšie. Muž, prečo až najťažšie? Vy neviete, že my muži sme bez hriechu. Preto najťažšie. Ale sa vytrvalo modli. Kvap, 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 kvap. Láska, modlitba, príklad, láska, modlitba, príklad, láska, modlitba. A príde deň D. Stop. Prečo to robíš? Teraz má srdce pripravené. Nehačte perly pred svine, sveté veci psom. Nepočúva vás, otočí sa proti vám. Láska, modlitba, príklad, pripravíš srdce, otvorí ho. Keď povie otázku, alebo keď už ju predpokladáš otázku, vtedy tam zasej slovo. A nie, že ti začne sektársky rečniť. Ježiš najprv pomáhal starým, chorým, opusteným a tak kázal. A zas kázal a zas to, čo kázal, žil. A zas sa modlil. Ježiš, keď sa modlil, kto čítal Valtortu, on vždycky 50 metrov od nich, tak som mi normálne zavidel, keď som bol vo Svätej Zemi a som videl tam to holubičie údolie, jak schádzali ku Genezareckému, si to viem predstaviť, to Amerika. Hej, tak len spali. Ježiš, dlho chodili tí veriaci za ním, všetko to počúvali ho, apoštoli spali od únavy, ale Ježiš sa ešte modlil. Oni vyzerali, 50 metrov, tam sa modlí. A zase ráno vstal, už sa modlil. Keď vynechal aj spánok, ale modlitbu nevynechal nikdy. Vieš, ak budeš raz učiť svojho syna, dcerku, už sa modliť, lebo ti takú, ideš sa modliť. Chyba. Modli sa pred synom, pred dcerkou. Ty, otec, matka. Najmä otec. Modli sa pred synom. A ten malý z postielky, tátko, môžem aj ja? Nie, ešte si malý. Tátko, ešte si malý. Tátko, ja už by som... No tak poď. Super. Tak mu to predlož modlitbu. A ideme za mamku. A za babku. Krásne to nevinné srdce navedeš. Krásne navedeš. Detské srdce, to je najúrodnejšia pôda na zasiate Božieho slova. Nesprzni to s prostými filmami, s prostými rečami a falošným správaním. Nepobabri tú pôdu. Nezbabri to. Tam môžeš siať priamo. Tak je pripravené detské srdce. Čisté detské srdce. No, neviem. Nechcem ďalej, isté, že toto by sa dalo rozvinúť, ale nechcem, no, bo to na 2 hodiny. A už asi pán farár za mnou chce. Ja do toho teda nechtiac musím vstúpiť, ale vždy som tak rozmýšľal nad jednou vecou, že sa hovorilo o svetom Ambrózovi, že keď kázal v Miláne, že tie kázne trvali aj 4 hodiny. A som tak rozmýšľal, že ako je to možné, že kto ho kedy počúval, alebo tak vlastne dnes viem, že je to možné. A že by sa ešte dalo... Určite by sa dalo ešte veľa rozprávať a ja sa teším, že Pán Boh nám doprial tvoju prítomnosť a ešte, že ti dáva veľa zdravia a verím, že budeme môcť počúvať ešte nové a nové skúsenosti a svedectvá aj do budúcna. Ja by som to celé tak nejak rád ešte uchopil a povedal možno aj tak za seba a takú jednu prosbu pre nás všetkých, že dnes naozaj zaznelo veľmi, veľmi živé Božie slovo, veľmi konkrétne, lebo je plné skúsenosti a veľmi autentické. Bola to naozaj prúd Božieho slova, také Božie milosti, ktorý nás obmýva, ale zároveň môže aj hroziť to, že tak o chvíľočku zabudneme, že čo to bolo, ale pritom to je milostivý čas, ktorý potrebuje ešte veľa chutí a možno také tej slobody a ochoty vstúpiť do tejto istej skúsenosti, do týchto slov. A tak chcem všetkých aj pozvať a povzbudiť, aby sme si tieto vzácne chvíle nenechali ničím ukradnúť a ešte sme si ich tak naozaj chránili aj v modlitbe a nakoniec aj v tom všetkom, čo sa bude diať aj v najbližších nasledujúcich dňoch, týždňoch. Takže otec Marián, veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem a naozaj chcem len
povedať, že bol to pre mňa okamih takého skutočného, autentického Božieho zjavenia, Božej pravdy do týchto chvíľ. A ja poprosím o Božie požehnanie na záver a všetkým samozrejme zaželal aj dobrú noc a už predsa len bude rátnik si pozerať, že musia zakodovať a potom Koradovi prišla, alebo ktorá toto služba. No a o 2 týždne bude ešte aj 3., potom aj 4., 5. diel tohto nášho seriálu Môj život s Kristom. Na budúce Kateřina Lachmanová rozvinie práve to, čo bolo povedané o odpustení a o milosrdenstve ešte zase trošička z inej skúsenosti. Takže úprimná vďaka, ešte nechám aj teda slovo a požehnanie a poprosím zvlášť chlapcov, aby sme potom ešte po skončení mohli poprenášať stoličky, robiť trocha poriadok, takže vďaka. Prvnež vám dám požehnanie. Prosím, dievčatá, všetky dievčatá a ženy, prosím, nenariadzujem, nemôžem. Povedz Ježišovi, chcem byť matka. Najvyššia hodnosť ženy je hodnosť matky. Žena nebude šťastná, to do nemoty opakujem všetkým ženám, kým nebude matka. Buď to duchovná matka, tam sú, telesná matka, rodín detí, alebo nemôžem mať deti, ani sa nezasvetím, ale pomáham pri starých, chorých, opustených, pri deťoch. Teda matka. Všetky 3 sú rovnocenné. Pamätaj si to. Všetky 3 sú rovnocenné. Jedno z nich je tvoje. Keď nebudeš matka, Boh ti dáva milosť. Čo je to milosť? Balíček potrebný na to, aby si bola perfektná matka. Keď nebudeš matka, keď odmietáš milosť, stratíš prirodzenosť. Poď so mnou do Frankfurtu, do Nemecka, ukážem ti, čo má v kočiku. Psa. Prosím, nebudeš matka, tak budú to mačky, psi, škrečky, kaktusy, fikusy, filadendrony. Odmietneš milosť, stratíš prirodzenosť. Najkrajšie na žene a najvyššia hodnosť ženy, dievčata, je hodnosť matky. Zašepkaj len dneska večer Ježišovi. Ježiš, už nechcem byť zlá, a chcem byť dobrá matka. Toto je v Božom pláne. Toto sa zosúladí s Božím plánom, uvidíš, jak začne Boh pôsobiť. A už si ťa vedie. A chlapci, tak tým som to dal do skrátky, aby si zapamätali. www.sk Viesť, vyučovať, vychovávať, správny kresťan. Bez fotosyntézy, bez Božieho požehnania nie je to možné. Chcem byť dobrá matka s tvojou pomocou. Ale bez tvojho fiat tiež nie je možné. Fotosyntéza bez slnka v pivnici nefunguje. Tma je tam. Nie je Božie požehnanie. Fotosyntéza, keď ty stiahneš listy dolu, není tam chlorofil, tiež nebude, hoci slnko ide. Božie požehnanie, ale tvoje listy chýbajú. Chlorofil, tvoje fiat. Boh chce, aby si bola dobrá matka, ponúka ti, aby dobrým otcom. Podstata materstva rodiť a kojiť. Čo porodia tie sestričky? Lásku. Bude ťa to bolieť. Jedinečná je na to žena. Žiaden muž. Svätý Jozef maštali, jak sa snažil, pavučiny dolu, sušil seno, plesnivé preč, plášť dal, mesto dverí plášť. Furt to bola maštal. Boh si ženu vybral. Porodila tam lásku a z maštale chrám. Nie muža, ženu si vybral, aby tam porodila lásku. Ženu. Ty, jediná ty môžeš dať lásku. Teba si Boh vybral na to jedinečne. Najdokonalejšia nadoba na lásku ženské srdce. Lepšiu som nenašiel. Už mám dosť rokov, 57, ale nenašiel som. Boli po stretnutí vysokoškolákov, hovorí, Maroš, si to ty, nie si to ty. Šedé vlasy, šedá brada, šedý zákal, ale som to ja. A muži, viesť. Ako môžeš ty dobre viesť, keď si slepý? S čím? S pýchou a žiadostivosťou. Ale nefňukaj, len tam vidíš, nemôžem viesť. Nefňukaj, môj otec dobre hovorí. Čo sa opúšťaš, jak krásky chvost?
čo bolo, nie? Tá už ako bude fňúkať, bo mi ubližujú. Dobre, to už bolo. Spoveď, kamaráde. Začni sa spovedať, priznaj vinu. A zo slabého chlapa, z pyšného, stane sa statočný muž. A budeš dobre viesť. Napriek slabostiam budeš dobre viesť. Dobre budeš viesť. Viesť. Vyučovať. Nie k vzdelanosti. Z internetu dneska ste chytrejší, jak my. K múdrosti. Panna Mária, Panna najmúdrejšia. Ten, kto hľadá a plní Božiu vôľu. Ten je múdry. Božiu vôľu rozlíšiť a syna poučiť. To je múdry človek. A vychovávať, odmeňať a trestať. Nielen trestať, teroristu vychováš. Nielen odmeňaš rozcicaného, napudrovaného rozmaznanca, nacukreného. Psychologičky ešte, čo prichádzajú, to bola téma na tému, nedajme si to. Zo Škandinávie ide sa tu tlači. Psychologičky dávajú certifikáty. Jaké? Neopovažte sa trestať. Netrestať dieťa, to je, to poškodí. Čo to ty kecáš? 6 hlavných pravd, prototyp Otca. Boh je spravodlivý sudca, ktorých dobrých odmenuje a zlých? No tak, nakoniec je aj večný trest a večná odmena. Jakže neodmeniať? Pozri, ešte to, poviem, otec rodiny. Syn, taký 15-ročný, nepríde domov, opitý, niekoľko dní, nejde do školy, a zopakuje to. A mama začne psychologička, pedagogička, sociologička. Otec pokúka. Si v severnej škole, na základnej škole? Pív, preložím ťa na juh, na základnú školu. Puberťakovi ty nemôžeš zobrať spoločenstvo. On bez toho nemôže. Taký 15-ročný musí, ale ty mu môžeš vymeniť spoločenstvo z drogového na športové. Z alkoholického na boženské. Otec spraví a preloží. Pozor na mužskú pýchu. My máme bližšie k pýche. Sme muži. Mužská pýcha je šitnosť. Pred Bohom si to skontroluj. Prečo ho prekladám? Chcem ukázať svoje svaly pred ženou. Nemôj Bože. A prečo to robíš? Chcem, aby môj syn nebol alkoholik, narkoman. Sprav to. Nekúkaj na nič. Sprav to. Preložím a manželka plače. Čo to robíš? Nevidíš, že syn má stres? Nevidíš, že nespí? Drž pevné hranice. Máš prostriedky, odmena, trest, drž to. A nevidíš, že syn plače, nevidíš, že ja plačem. Budeš mať zdravé plúca, žena, poplať si. Nepustím. Vtedy je ten muž správny. To je tvoja úloha. Pevne stoj, jak chlap. Nie súrový, ale taký drsný v tom dobrom. V jadre musí byť láska. Ak tam není láska, zneužil si postavenie muža. Ak je v strede láska, môžeš rozkazovať, prikazovať, buchnúť po stole. Ale láska je v strede. Služba mojej milovanej manželke, dcerke. Tedy si pochopil úlohu muža. Dobre, že si sa oženil. Dám vám požehnanie. Pôjde do vašho srdca. Ty ho pošli k tomu, koho miluješ, koho máš rada, koho máš rád. Mať rád není hriech. Mať rád je obohatiť. Mať rád nie je okradnúť. Ja vás idem obohatiť. Pošlem požehnanie do tvojho srdca. Nech s tebou kráča Boh. Ak sú tu nejakí naši bratia, inoverci alebo neveriaci, preložím ti to do tvojej reči, nech s tebou kráča láska. Človeče, čo lepšie môžem žiadať? Nech s tebou láska kráča. Čím viac lásky, kvalitnejší život. Otvor sa požehnaniu. Keď kňaz žehná, otvára sa nebo. Otvor srdce, priprav SMS-ku, a pošli do Škótska ku sestre, do Košic ku bratovi, ja neviem, kde ku babke, do Levic, alebo kde. Posielam požehnanie, pošli ho ďalej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Pán s vami. Na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, nech vás, aj vašich drahých, nech žehná Všemovúci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Spíte v mene Božom. Neviem, či už povedať dobré ráno, či ešte ne. Ešte ne. S Bohom, majte sa dobre.